Dobrých rád nikdy nie je dosť. Nebudeme pretvárať nič, ale budeme venovať tento priestor jednej konkrétnej téme. Poďte s nami za exotikou. Je to Asimina triloba. Tento ibištek restuje druhý rok. Príjemne ste nás prekvapili a zasadili nám granátové jablko, čož nám urobil veľkú radosť. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.